14. 19. Ja 16. Dám, ja dám 17, nech majú každý iný vek. Yes, come! Ahoj Rage, kopírujeme ťa. Ahoj, ahoj. Dúfam, že sa máš dobre. Počúvajte, toto bude TOP 5 žien, ktoré ste na YouTube videli, už tu máme dve. No, Clarissa bude tak spod nami. Čo vyzerám aj taký dio? Takže čau, ľudia, moje meno je Miško a dneska som tu spoločne s Clarissou. What's up? Gamom. Čaute. A Aňa nás, ktorú momentálne nevidno, ale už je vidno. Dneska tu máme hru, ako ste si už mohli vyčítať z názvu, Uhaní jej vek. Alebo tam dám na nejaký názov clickbaitový, takže ste si to nevyčítali z názvu. Fajnové, dobre. Dobre, detičky. Pozrite si Rageovi, my to tam tej vysvetlili. Princíp videa, musíme uhádnuť, koľko má tá žena rokov. No. Chápeme sa. Pozrite ten Miškový rozdiel. Ja som vyšší, jak Miško. Ideme na prvé dievča, ktoré vyzerá takto, takže koľko by ste jej tipli? 17. 20. 15. 16. 15, dobre. 17. 20. No, no. 20. Tak ja zapnuté dáta. Preto mi to nejde. Keď si Miško, vieš to? 17. Dobre, ja. Máme 0 bodov. Jeden bod. Ja tu je takú, že hashtag no makeup. 16. 16. 15. Ja si tiež myslím, že mám 15. Bližšie, ale daj si strafil. Dobre, sa netrafil. Ja som zero. Čo ti dá, to by sa nikdy netipol. Máš to môj. Teraz opredám, vydražím. A prvý vidíš? A mám, oh. Mám aj na tým make-up, bratričku. To ideme. No, no, to tam má 20. 19. 19. 18. Čo? Čo? Ako možno aj 15? Ale bol sa najbližšie. Čo ti dáva? Tak ona keď má 18. 15. Tak. Ja som bol. What the fuck? Ok, táto má, tá je taká čierna, tá je podľa mňa, tá má 16, 17, 16. Ináč, keby ste si mysleli, že prečo to nepíše na papiere, tak ani nás nemá do fixu ani papierem. 14, 19, 16. Ja dám 17, nech majú každý iný vek. Yes, come! Keď si spomenie, jak ja som je za 13. Jak Clarissa. Nie, čo? Mám bod, konečne, mám bod. Teraz vás rozbijem. Počkaj, ja neviem, koľko mám bodov. Ja mám jeden. Na videu si to tam dá. Hej, na videu zistíme, že... No, dobre, to tam má 14. Tam má nie, 16. 15. 14. 18. 19. 17 som dala. Som mala blízko. Hej. 16 som dala. No takže ja potom aj ja mám blízko, keď som dala 18. No tak oba ja mám. Dobre, mám dva bodíky. Ja už sa musím sústrediť na to, ona má podľa mňa 17. 16, 15, 15. Yes, mňa to je fér, že majú 9 rokov. 3, 3 body. Pozrite, jak som to rozbil teraz. 3 rokov. Nie, to má 6. To má 6 rokov. To si pár. Ja má 4 roky. 6. 35 in dog years. Počkaj, 35 je ono 7. 5, 5. Ja som dal 4. Ja 6. Ja 3. Yes, co, ja mám blízko. Ja zemíram. Mám 4 body. Wow. Nie, táto má 13. 16, 16. 13. 15. A ja Jo. Mám 5 body. Ja už to typujem len nízke veky, lebo toto pozrie, aké má cecky, ona nemôže mať málo rokov. Však ono 16. Má ponožky. 15. Ale nie, 14. 14 má. 14. Ja som dal 16. 20. Oh, 8. No. Áno, som zvyknutý, že mám málo. Či 16. Tak som vyhral. A neviem, koľko mám bodov. Ja mám 5 asi. 14. Ju poznám, ona má 14. Lizzie Green. Dobre, díky. 14. 14. 14. Je, všetci máme body. Ďakujeme, ďakujeme. Táto mala 19. 17. 19. 15. Jak môže mať taká niga 15? Ty rasista. Táto je pekná. 22. 16. 19. 22. 16. 19, ja som dal, som bol plný. Ja som dal 17. A takže aj ty. A ja. Bum. It was at this moment that he knew. He fucked up. 23, 23. 17. 16. Dám 19. To dal menej jak 16. Nikto nie. Jo, tak som vyhral. 23. Jo, ale neviem koľko som mal, ani nevieme koľko nikto mal. Ja, lebo... ja som mal 5. Vyhrali sme všetci. Dajte mi... Oh, ne, dajte mi odber. Takže keď sa ti toto video páčilo, no tak určite mi dajte odber, pretože ja som najlepšia. A ja sa vám teším u ďalšieho videa, takže čau. Takže je takto. Kámo, a o pár rokov, čo sme to natočili dneska. Dobre, no takže majte sa, lajkuj, komentuj, odoberaj týchto aj mňa a zdieľaj a... Čau, čau, čau.